Napíšte mi do komentára, že čo si mám zahrať, že to úplne plno hier. A vôbec neviete, čo zahrať. Toto, dajte like a odber a napíšte do komentára, že čo si mám zahrať. Lebo je tu toho úplne veľa. Skosím toto. Ježiš, toto nenávidím. Napíšte do komentára, či mám dať ďalší diel. Lebo ja som modrá, počkaj, môžem ísť na žlté. Come on. Poď. Kde je? No, konečne. Ak by ste chceli ďalší diel, to napíšte do komentára, alebo už len dajte like a odber. Poďme na to. Kam to šlepka, to má ľahké úplne. Môžeme počkať. Ak chcete ďalší diel, tak zanechajte like a odber.